Matúš momentálne ide spáchať samovraždu. Bez piči, ho nebaví život. Fuj, ty kokode. Poď dole už, Matúš. Domov! Domov. Nehraj sa na 8 hrade. hodín! Nehraj sa na hrade, stáva sa ešte, ak nevidíš. Máš len 8 rokov. Tam chyba, aj tam, musíš to tam dať všetko. Matúš dole. Makáme. Dole. Bleskem. Zlaté časy sa ti po tomto skončili, Matúško. Zabúdaj. No. Všetko, čo sme, to je rolka. Robili sme roleplay. Pizza rolka. Pizza. Je to iba o hlave. Daj cigu, David. Ty jebe. Ty kokot, môj bratko, to Čmeliak, ty sušeň. Čmeliak, to nie kuť. Smeliak. Šmeliak, ty kokot. Ja točím. To nie je sušeň, čak sa pozri na to, jak to vyzerá. A to je edukatívny vzdelávací koridor, ktorý mám. Z toho piesku. Akože dali sme posilku. Trasie sa. To vidíš? Počkaj. Čo? Kam utekáš, dík? Poď sem, na sterno. To sme dali. Sa do očí nevedel pozrieť, chlapček. Čo? Do očí sa nevedel. Matúš zliezol dole 3 poschodia a ide naspäť hore. Ako je systém sa dostať úplne jednoducho až hore? Choď už dole, už riskuješ únavu, spadnutie, kolmu. Kolmu. Čo sa stalo? Toto, bratku, čo? Neviem. Možno to tak. Počkaj, Kuba, ale si veľmi zvyšíš dozadu. More tajať. Toto neviem, či je inak pohode. Čo či? Ale si dobré. Dobre, musím to dať dávať. Poď sa pozrieť na predok, kámo. Poď sa pozrieť na predok. Je to tam. Konce, tak tu sme stáli a pozri sa, čo tu je live, zajebalo sa mu videoke. 3 tam hore a 1 tam dole zajebalo, počuť stáťa. To je šťastie. Ešte som videl, jak to tak stekalo, ty kokot, nechutne. Ideme si kúpiť auto. Trošku nám zajebalo, tak si ideme kúpiť matching auta, aby sme mali rovnaké. Nie? Budeme mať rovnaké auta? Budeme mať rovnaké auta. Za chvíľku vidíte, máme ešte 2 hodiny, čo tam vedel. Teda hodinu k jednému a potom hodinu k ďalšiemu. 20 minút k jednému a pol hodinu k druhému. To povedal preto, že jazdí po nemeckých diaľniciach a jazdíme 240. Auto číslo 1, Dan. Tam to auto odchádza do Košíc, týmto ideme my ďalej, po druhé. Diesel. Diesel. Nie. No poď. Oje, black. Už je na správnej strane. Tankuje diesel. Zase to nevieš otvoriť? Nie. A ty? Tu máš toč. Yes. Vieš, čo som zistil, že má toto auto za funkciu? Zavri dvere. Okno vzťahovacie. Prvé trable. Kúpili sme auto kokot 20 minút dozadu a pojebalo sa nám to. Vyšiel som kľúč od kamionistu, random. Typol jak, že už, nerozumieť. Odpoď iba takú na 10 minút, aby sme vybili auto a že možno sa to zresetuje.
Tak ideme skúsiť. Čo neurobíš sám, to urobíme spolu. Spolu vždy zdoláme aj tú najvyššiu horu. Čo nepochopíš sám, to pochopíme. Pagučino. 44 ráno. 44 ráno. Vchádzame do Chorvátska. Melie auto z posledného, melieme my z posledného. Plný plyn, ale 1500 otáčok. 60. Za chvíľku nás obieha kamión. A nie, že za chvíľku. Už. Taký mini kamión. Kaja spala. Ja som sa tak dvakrát vyspala. Tak na horskej dráhe, hore pomaly, dole rýchlo. Tragická cesta. A zajtra možno znova. Hej, musíš začať. Skôr moľa. Ježiš! Ježiš! Mama! Dobre, sme išli. Vyšlo mu to. Příroda vyzerá jak z Windows obrazovky. Tam som sa raz opil. Licenciu od Národnej banky, takže vlastne viete, že ten projekt je naozaj bezpečný. Vlastne schválený samozrejme aj Národnou bankou. A možno ste nás aj menej... Batony priamo z mojich vajec. Čo robíš? Ideme hrať kvízik. To čo je tá taká bisexuálka? To to počul niekde na onom. Prečo to nejde? A teď je z ní bisexuálka, Šáde má nejlepší mozek na světě. Intelektuálka. What the fuck? Boží, co mám hituje? Check. Vlog update. Sme na Košickej ceste. A máme ešte 2 hodiny cesty. Sme tu jak v saune, ale zima. Tak sa cítim. Ja tiež. Prichádzame do cieľovej destinácie, posledných 6 minút 6 km. S takými existuje, či si vôbec čo zajebal, keď sme prišli. To tak došli, neviem, tam tak sedí a neviem, čo tak smutne stojíš. A díval, že zajebal. Skurvila dojebal. Skurvila dojebal, originál. No, zahlasilo mi, že vraj máme aké koleso, ale... Ale prešiel som po dačom. Ty si neprešiel po ničom? Nie. Ja rovno, ak som za tebou sa dával do ľavého, som po dačom prešiel. Nemám pocit. Sme v Košiciach. Keď ide týmto autom, ja idem týmto autom, Samo ide týmto autom. Taká trošku gáčovská fotka na oktávky. Ideme hodnotiť, koho je lepšie, ale samo je úplne na piču. Keď sa kýve proste. Prečo? Sa tu farba na piču chýba. Počúvaš sa na čierne znaky. Proste plastové lacné, ale nie, ani chápeš, ani mu nenalakovali späťak. Chápeš, ne? Nenalakovali mu späťak. Ten plast? Šialené. To nie o tom, že by ho nechceli ani nalakovať. Ale však to je... Späťak. To je krásne. To je krásne, matné. Ručky ti tiež nechceli ani nalakovať. Krásne, pekný. To sú čierne detaily, to je black on grey. Black Edition. Kolesa, poklice, pozri sa, plastovek, poklice. Get. To je problém. To je problém. Krásne disky. Druhý get. Lišta. Čiže lištu mám rád, jebe. Pozri sa tu, zámok, chápeš, ani ti neskryli zámok. Rovno ti to môžem ujebať, keby chcem. No hej. No, postavte sa každý ku svojmu. Ty kokot. Počkaj, to zrejme fotky, nie? Som sa včera pýtal Kej, že či nikdy nemala takú chuť si tak chytiť císky. Poď si doma na piču, bola kamera nastavená. Tak si za posledné love kúp 2 šoty a môžeš hádzať kockou. Keď hodíš 6, jak ja, vyhrávaš tretí šot zadarmo. Ty
žebra. Znova. Dobre, no. Si opitý? Ešte tretí. Samo sporty. To by je život zľapový nikto. Ali ideál. Ali ide. Nezrobím, ale pozrite. Ja neviem, ako idem svíjať. Tu je menej miesta? Mám pocit, že hej. No počkaj, no. To je trafný. Tej hodíme s gaučom. Priebal a dojebal. Takže ideme sa stretnúť všetci v Nižnej Myšli alebo v nejakej Myšli na letisku. A ideme vám tak porovnanie dvoch oktavík. No kerotičko. No fára. Strelil. Hello Kitty tu, buzerant. Kitty uterači. Buzerant. Výbavku, pozri sa, kapeš, ja tam mám vyhrievané sedačky. Dobre. V mojom aute môžeš snívať, také vyhrievané. Otepločný vajcách, kamo. Aspoň nebudem neplodný. No. Ale však to je pekný. To je Volant už pár ľudí držal v ruke. prírodný volant, takzvané. Staré auto, to znamená, ideme na VRC 4. Kurwa, drifterzy! Poklos! Krása! To musíš jak v Saudskej Arabii robiť. To musíš jak v Saudskej Arabii jebnúť doma. Na dve kolesa. Opa. Poklos! Sám teraz taxi. Koľko je to? A môže sa prevrátiť na teba auto. Máme novú spoločnosť. Na palmu. Kurwa, drifterzy, to chce byť. Ty sa chceš zabiť? Zdravím do vlogu. Hello. Trochu dozadu. Tak, nie, dopredu. Dobre. Teraz začal mu rovno. A on čo sa tu prišiel sám pohoziť? Asi hej. 3, 2, 1. Máme ho! Dobieha nás! No ja to zrobil. Mne tu dačo začalo pípať. Čo? To červené? Neviem, čo tu pípa. Žangučnú! Poď, dobre. Odštak tu ty. Dobre, 3, 2, 1, štart! Je to aj nastojalo, piče! Nebola ručná, už to nešlo.
No vidíš, tak pekne a to nič ti nerobí. 16. Pol liter 8 valec. Tam zákli do toho oranžového. Tam niečo, kde to máš dať. Ja som dostal kvapeliny. Ale ty už chcel. No ale pozri, koľko máš ty kvapaliny. Aha. Ale toľko. Taký chladič máš? Mám taký. No ale keby motor asi vyčistil. No, to je pekný, ne? To je pekný. Vyzeralo to krajšie. Na čo? To je viac bezpečné. Jak To je vám security. Je to sa kotlár, security jezero. Proste bez toho nenaštartuješ. Bez toho nenaštartuješ. Aha. Chápeš, a no musíš takúto ďalšiu vec sem zastrčiť. Čo ti jebe? To čo? A drž, ale mne nikto nevysaje palivo. Prídete? Príďte. Môžem vysáte so slámkou palivo vonku. No však to není zamknuté. Opa, opa. Veľký problém, tu máme veľký problém. Auta na splátky. Dážnik v dverách máš? Bo ja mám. Čo ti máš? Dážnik v dverách. Máš? Samozrejme. To víte, dobre. Vlna. Mám rádio. Jo, chápeš, že ja dotykové mám, vieš. A mne je Maďarsko!